Ale máme návštěvu. Vizita. Přišel prosit na kolenách. Já vám nerozumím. Mohli jste tu královat. Chcel jsem vám vytvořit ty nejlepší podmínky. Chováte se neprofesionálně. Lebo rozdávať kartičky roky verným zamestnancom je veľmi profesionálne. Presne. Prečo som dostal červenú? Pozrite, ja neuznávam vaše postupy. Videla som vám do hlavy, keď som vás operovala, vidím do nej aj teraz. Je prehnitá a zlá. A v takejto konštelácii ja neviem byť kráľom. De to? Máte tu teploch. Nie, to len vám horí podriťou. No tak kedy môžeme odísť? Kde máte tých nových doktorov, keď vám už všetci odišli? Presne. Už sme tu niekoľko hodín, takže ak tu máte svoj operačný tým, môžu nás vystriedať. Mne už trpnú dosť ruky. Máte predsa dvojmesačnú výpovednú lehotu. Ale kto zaručí, že po 5 hodinách neskolabujú? Z našich ma nemôže vystriedať nikto. Sám hovoríte, že tu máme teplo. Utrite mu poriadne to čelo. A ja potrebujem ísť na toaletu. Zavolajte tých nových doktorov. Ja ich sa nemôžem priviesť na operáciu. A prečo nie? To nie sú chirurgovia. A čo sú to? Homeopati? No tak veď prečo nie? Zídu sa aj títo. Najmä pri rakovine hrubého čreva, keď bude treba niečo vybrať. No, a je po ňom karma. Bože, pomôžte mu. Zavolajte Adama alebo Hauptmana, keď ešte nie sú na pive. Ja odtiaľ to nemôžem vyjsť. Prišiel som vám pomôcť. Ježiš, tento. Akú si mal farbu? Čo ja viem, ja som na to nepozeral. Trhal som to ako besný. Dobre. Náboj som už vybrala. Stačí to len dokončiť. Dokončite to s doktorom Čiernym. A ja idem za týmto človekom. Ktorý si to vôbec nezaslúži. Pacient ako pacient, všetci sú si rovní. No, tieto tvoje zrnká múdrosti počúvať. No, odneste ho.